A dostávají se do toho našeho těla i jinak, než teda potravou? Samozrejme, najčastejšia expozícia okrem potravy je aerosol. Aerosol nie je nič iné ako dážď alebo hmla. To predstavíme. Najväčšia expozícia v mikroplastoch sa nachádza momentálne na pobreží morí. Keď sa tak predstavíme, tak mechanicky sú samozrejme rozrolené až na mikrometre. Tým pádom sú jednoduchšie vstrebateľné do vody, ktorú na seba naviažu. Keď som na pobreží mora, tak na pobreží sú samozrejme vlny. Z vln vzniká aerosol a to následne dýcham. Takže jsme jim vlastně všichni vystaveni tak jako různě. Někteří jsou třeba někteří citlivější i než ostatní, nebo... Áno, tá expozícia je veľmi závislá geograficky, čo najčastejšie sú postihnuté, alebo najväčšia expozícia mikroplastov sme zaznamenali doposiaľ na pobrežiach. Samozrejme v aglomeráciách, ktoré sú tzv. Chronicky známe znečistením, ako sú veľké mestá na pobrežiach. Môžeme povedať, že čím je región suchší alebo vo vyššej nadmorskej výške, tým je tá expozícia nižšia.